Zlatá Havranov v Belianských horách, naozaj krásne miesto, úplne mimo civilizácie, aj keď sme len 8 km od najbližšej dediny, takže nádherné prostredie a tak na takomto mieste postaviť pump track je úplne skvelé. To, že môžeme si tu celý deň jazdiť a keď už aj nejaká chybička príde padnúť do trávy, je naozaj príjemné. Niektorí to už majú natrénované v kotuloch celkom dobre, ale kto nepadá, ten nezrýchli, takže fakt super deň na slniečku, vozíme sa na pump tracku, pumpujeme, paráda. Sleduj Pump Track Slovakia na webe a na Facebooku a príď si zapumpovať aj ty.